Mluvil jste o tom, že Don Giovanni ztrácí energii. Kdy vlastně takový operní zpěvák odchází do důchodu? Na to neexistuje nejaká tabulka alebo nejaké pravidlo písané, že teraz už nie, teraz ešte áno. Áno, je možno limitujúce to, že keď chceme, aby nejaký bariton, ktorý má 60 rokov, spieval nejakého 30-tníka, ale je to vlastne aj naopak, že veľakrát je problém, keď 35-roční speváci spievajú otcov alebo dedu alebo nejakých vladárov, ktorí majú 65 rokov alebo 70 podľa tej literárnej predlohy. Ale na to nie je. To závisí od fyziognomie každého toho speváka, od kondície, od toho, akú má techniku, od toho, aký má hlas odolný, akú má odolnú psychiku, aké má odolné telo, čo všetko vydrží. A závisí to aj od toho, čo spieva, aký repertoár si vyberá, aké ponuky príjme, aké ponuky odmietne. Lebo sú z histórie známe z minulosti prípady, kedy speváci odišli veľmi mladí, ale aj speváci, ktorí spievali do 80. Hej.